Virtuálne mestá sú dnes taká, povedzme, že stále sa rozvíjajúca novinka a dá sa povedať, že to je jedna z tých vecí, ktoré sa budú zdokonalovať v najbližšej dobe. My tu na Slovensku, na Mŕste Komenského, už máme istú históriu pri vytváraní virtuálnych kópií reálnych priestorov alebo reálnych svetov. Vlastne iniciatíva Virtuálna Bratislava tu už je niekoľko rokov. Predtým sa sústredovali skôr na zachovanie kultúrneho dedičstva, čiže robili sme takúto digitálnu rekonštrukciu starého mesta a dnes vlastne riešime projekt Movies, ktorého účelom je napomôcť urbanému plánovaniu tiež prostredníctvom toho, že vytvárame virtuálne mesto. Ten celý systém vlastne pozostáva z dvoch častí. Jedna je tá softvérová, druhá je tá dátová. To znamená, že dáta sú tie veci, ktoré ten človek naozaj vidí. A softvér to je systém, ktorý to vlastne toho človeku ukazuje. Dáta, s ktorými pracujeme, ku nám prichádzajú z rôznych zdrojov. Či už je to digitálna mapa terénu, potom sú to tie samotné modely budov, čiže také nejaké škatule. No a potom sú to fotografické dáta, ktoré dostávame či už zo snímok z lietadla, ktoré môžu byť kolmé, tzv. Ortofotomapy, alebo šikmé snímky, ktoré už zachytávajú aj fasády budov. Ale pre potrebu skutočného fotorealizmu my tie fasády ešte fotíme aj priamo zo zeme, čiže z toho pohľadu, ako ich vidia ľudia, aby to naozaj vyzeralo tak, ako to vyzerá v skutočnosti. To cvaknutie je okamih. Nájsť si tú polohu, kde je tých prekážok vo výhľade čo najmenej. A potom hlavne veľa času zaberie vlastne práca s fotografiou v počítači, kde musíme vlastne odstrániť také veci, ako sú stromy, autá, značky, pretože to nechceme mať prilepené na tých fasádach. A takáto retuš môže v komplikovaných prípadoch trvať niekoľko desiatok minút, ale dom, ktorý je dobre vidno, nemá veľa tých rôznych prekážok, tak ten môže byť za hodinku, za dve. Výroba takéhoto virtuálneho mesta alebo jednotlivých budov začína od samotných modelov tých budov, čo si predstavme ako len takú surovú geometriu. V prípade takýchto petržalských panelákov sú to len také kocky, potiahnuté konštantnou farbou. Na tie následne natiahneme textúry a takto skompletizovanú budovu vkladáme do nášho systému, ktorý ju potom zobrazuje. Vo výsledku to vlastne bude akási internetová služba, kde si ľudia, podobne ako si dnes, môžu pozerať iné elektronické mapy na internete, tak v prostredníctvom Movies si môžu pozrieť v tejto prvej fáze, ktorú robím ako demonstráciu, petržalku. Hlavnou výhodou Moviesu je to, že umožní efektívnu a hlavne transparentnú komunikáciu od samospráv a developerov smerom k verejnosti, tým, že verejnosti bude môcť pozrieť tie plánované zmeny v ich okolí, tú plánovanú zástavbu v takej podobe, na akú sú zvyknutí, znamená, že tak, ako keby tam naozaj boli, nemusia pozerať nejaké zložité architektonické plány alebo stavebné plány, územné plány, jednoducho vidia to tak 3D, ako keby tam naozaj na tom mieste boli v takej podobe, na akú sú zvyknutí. Plus navyše, v porovnaní s inými virtuálnymi mestami je náš systém Movies dosť presný a hlavne rozšíriteľný. Čo znamená, že sa otvárajú dvere aplikáciám, akými sú simulácia povodní, plánovanie mestskej zelene, hlukové mapy, znečistenie, osvetlenie, čiže všetky takéto veci, ktoré vplývajú na kvalitu života človeka v tých mestách. Ďalšou oblasťou, ktorej sa venujeme popri teda virtuálnych mestách, sú napríklad virtuálne múzea, kde môžeme
digitalizovať, to znamená, že oskenujeme alebo vymodelujeme rôzne muzeálne exponáty, ktoré napríklad inak boli schované pred tou verejnosťou, čiže sú v depozitároch alebo sú krehké, nemôže sa s nimi manipulovať. No a potom technikami virtuálnej reality vlastne môžeme ich zobrazovať, či už napríklad na internete alebo nejakými inými médiami, či ľudia si ich môžu pootáčať, poskúmať z rôznych uhlov, čo s takýmito exponátmi, ktoré sú skryté v nejakej vitrine, jednoducho nie je možné. Veľkou výhodou techník virtuálnej reality je, že môžeme vidieť tie muzeálne exponáty z pohľadov, ktoré nám to fyzické múzeum neumožňuje. Čiže napríklad z mikroskopickej vzdialenosti pozrieť detaily napríklad takéhoto hmyzu alebo pozrieť si prierez zvieraťom jeho orgánmi bez toho, aby sme museli ten reálny muzeálny exponát nejak poškodzovať alebo rezať. No a raz vám urobíme celého virtuálneho mamuta. Umelá inteligencia, alebo teda nejaký virtuálny mozog, by sme mohli povedať. Je to... Čo je to? Nikto vlastne nevie, čo to je. Umelá inteligencia nie je vhodne definovaná, nie je jasné, čo tam patrí, čo tam nepatrí. Je to hraničný obor, do ktorého radi rozprávajú informatici, filozofi, psychológovia, neurovedci. Čiže množstvo rôznych vedných disciplín sa tam stretáva a riešia problémy dvoch typov. Jedni sa snažia pochopiť, ako funguje tá prírodzená inteligencia, a druhí sú takí, ktorí sa snažia stavať nejaké inteligentné stroje, ktoré by boli pre nás užitočné. No a my sme niekde medzi tým práve na hrane týchto dvoch svetov a snažíme sa využiť to lepšie z obi dvoch strán. Ťažko povedať, kedy je systém inteligentný. Jedna zo zaujímavých definícií alebo názorov alebo uhlov pohľadu je dívať sa na to, že či ten systém vieme ohraničiť, že či má otvorený alebo či má otvorený koniec. V prípade, že ten systém je naozaj inteligentný, tak nevieme vôbec, čo od neho môžeme čakať a nikto dopredu nevie povedať, čo sa z toho časom vyvinie. Či z toho bude o pár generácií žirafa alebo chobotnica alebo nejaké robotické rameno. Nachádzame sa teraz v laboratóriu, ktoré si každý môže pozrieť hocikedy na internete. Je to vzdelávací projekt, ktorý je určený najmä pre deti a študentov. Deti, ktoré sa učia informatiku v školách a používajú programovací jazyk Logo. To znamená, riadia korytnačku, ako sa pohybuje po obrazovke, sa môžu kedykoľvek pripojiť aj na týchto robotov. Ovládanie je možné aj bez loga. Dá sa prihlásiť na stránku, pripojiť na niektorého robota, zadať mu nejaký povel, o koľko krokov sa má posunúť, napríklad vzad. A za mnou je možné vidieť, že ten robot sa naozaj pohybuje. Môžeme ho otočiť o nejaký počet krokov vľavo a máme v labaku rozložené nejaké kocky, ktoré on môže teda dokonca tým chápadielkom pridať. Pre nás je toto laboratórium taký hračkársky priestor pre študentské projekty, pre naše výskumné projekty a neustále ho meníme. Martin, skús to prosím ťa upraviť tak, aby to fungovalo iba vtedy, keď sa stlačí tlačidlo. To znamená, že môžeš zmeniť polohu a potom, keď stlačí, tak vtedy hrá, keď pustí, tak nehrá. Čiže aby hral len vtedy, keď je stlačené tlačidlo, veď to je ľahké. Pozor. A tu ešte niečo má byť, čo? Či? No hej. A čo tam? Tam to ešte spevníme. Ja je to bude spevnenie? Ešte nie je hotov. Celkom dobre to vyzerá. Takže na našom kružku na Spojenej škole svätého Františka v Karlovej Vsi sa hlavne pripravujeme na robotické súťaže. Robot jazdí po ihrisku a plní rozličné úlohy. A je to na tvorivosti detí, ako tie úlohy, v akom poradí ich splňa, aké rôzne násady na toho robota pripravia a aké šikovné programy pomocou senzorov a snímačov teda vyrobia. Takže pre deti, ktoré sú na tomto krúžku,
Znamená táto aktivita najmä zoznámenie sa so základmi programovania, ale je to také programovanie, ktoré nie je o tom, že sa mi na obrazovke vypisujú hviezdičky, ale je to programovanie o tom, že sa mi v skutočnom svete niečo deje, že sa tu po ihrisku pohybuje naozajstný robot, ktorý plní naozajstné úlohy. Takže je to oveľa zaujímavejšie, motivujúcejšie, veselšie a naplňujúcejšie. Mechanika, viac menej tá konštrukcia toho robota je ešte dôležitejšia ako samotný program. Takže možno budúci strojári dokážu navrhovať už v tomto veku modely strojov, mechanizmy, ktoré plnia úlohy oveľa efektívnejšie ako ich súperi. Nachádzame sa v parku v Pražskej Stromovke pri Planetáriu, kde dnes prebiehala súťaž robotov, autonómnych outdoorových robotov, ktoré teda jazdia po parku. A úlohou je dostať robota na zadané miesto. Takže spoločne roboty štartujú na štarte, získajú GPS súradnice cieľa a len po chodničkoch, ktoré sú v parku, cestičkách, sa musia do cieľa dostať tak, aby nevybehli von. Náš robot je novšia verzia výsledku diplomovej práce Miroslava Nadhajského. Samozrejme obsahuje riadiace jednotky. Môžeme tu vidieť, čo ja viem, pripojený GPS senzor, kompas, ultrazvukový senzor. Potom je tu hlavná riadiaca jednotka, kde je hlavná inteligencia, kde sa integrujú všetky informácie, kde beží akýsi program. Cieľom je preskúmovať rôzne typy technológií, algoritmov, senzorov, tak aby sme vedeli stavať také roboty, ktoré by mohli teda plniť úlohy užitočné pre nás, pre ľudí. Vlakovni, kde sa upravujú automobilové laky. Prváko môže byť takýto lak aplikovaný, treba ho navrhnúť. Ten návrh pochádza z niekoľkých procesov, pozostáva. My sme vyvinuli softver, ktorý dokáže predpovedať vzhľad laku z kompozície pigmentov. Vzájomným zmiešaním týchto pigmentov dostaneme výslednú kompozíciu, ktorú musíme najprv nasimulovať, aby sme vedeli výsledok. A keď takýto vzhľad bude priateľný pre zákazníka, tak potom môže sa pristúpiť k výrobe alebo miešaniu tohto laku. Vieme robiť aj opačný proces. Keď si dizajner povie svoju požiadavku, aké farby chce mať lak, kde chce mať lesk, prípadne či je lesk má byť biely alebo trošku posunutý v spektre do žltá alebo do fialova. Toto je možné tiež navrhnúť opačným procesom, čo sa volá inverzný rendering. Vtedy je výsledkom zoznam pigmentov, ktoré treba zmiešať, alebo zoznam vrstiev, ktoré treba striekať, aby takýto efekt nastal. Slovník dizajnérov a grafikov je iný. Náš model je fyzikálny model. My simulujeme transport svetla, kde sa lúče odrazajú od mikročiastočiek a potom sa simuluje výsledný tvar laku. Zatiaľ, čo dizajnéri majú skôr iný slovník, majú stredné leskly, vysoké lesky a jemné lesky. Existuje tých leskov 12 druhov. Každý má nejaký priemyselnú definíciu. Odmeráme lesk.
51. Tento je perleťový lak. Má 53. No, takto to vyzerá zo spodu, že sú tam tri šošovky. Tri svetelné diódy. To je leskomer. Virtuálne modely vieme použiť aj pri návrhu tvaru automobilov, ale nie len samotného tvaru karosérie, ale vieme ich použiť aj pri návrhu laku alebo celkového vzhľadu vozidla. Lak, keď sa nanesie na vzorku, vyzerá ináč, ako keď sa nanesie na konkrétnu karosériu, pretože karosérie má určité hrany, ktoré buď chceme zvýrazniť alebo potlačiť. Keďže už vieme simulovať laky na automobiloch, tak vieme podobne simulovať aj laky nejaké umelecké. Tie sa používajú napríklad na japonských hrnčekoch, ktoré sa volá, technika sa volá uruši, aj drevené hrnčeky, ktoré sa natierajú touto technikou, sa volajú uruši. V podstate ide o živicu zo stromu, ktorý, tá živica je pôvodne biela, ale keď na vzduchu schnie, tak vznikne takáto priesvitno hnedá. A do nej sa teraz zamiešavajú pigmenty. Vlastne sme stali známi v Japonsku ako cudzinci, ktorí sa venujú práve japonskej technike uruši. Na Univerzite Komenského sa venujeme simulácii kvapalín. Teraz sme pri priehrade. Simulácia kvapalín je možné použiť aj na simuláciu veľkých záplav, ako boli tsunami. Nejaké prvé pokusy už boli urobené. Alebo druhá aplikácia, ktorú sme robili, je zaplavovanie metra, ako vstupuje voda cez chodby metra do tunela. Ako zabezpečiť rýchlu evakuáciu v prípade povodní, z ktorých tunelov a podobne. Vieme miešať kvapaliny medzi sebou, vieme simulovať aj difúzne procesy, ako je nejaké zmiešavanie tužu vo vode. Ale o mnoho zložitejší proces je ešte zmiešavanie nezmiešateľných kvapalín z geometrického hľadiska. Kedy sa kvapaliny nezmiešajú, ale postupne, ako sa zamiešavajú, dochádza k nejakému deformácii hraníc medzi týmito kvapalinami. Hľadanie týchto hraníc kvapalín je dosť dôležité aj pre simuláciu. Na toto sme vyvinuli nejakú technológiu geometrickú, ktorá vie nájsť tieto hranice pomocou implicitných funkcií. To je reálne. Veľmi cítim, že je studená a mokrá. To je virtuálne, to nie je cítiť. To je trochu výhoda. Simulácia vzduchových bublín vo vode je zložitá v tom, že treba simulovať dva druhy tekutín. Jednou je kvapalina, voda, a druhou je vzduch, ktorý budeme vyfukovať do vody. Jednoduchším modelom sú práve bubliny, ktoré poznáme z bublifuku a fúkame ich do vzduchu. Sú to tenké vrstvy kvapalín, opäť ide o dynamiku kvapalín, ale modelovať stačí jednoduchším modelom, nejakým sieťovým modelom. Bubliny sú zaujímavé tým, nielen že sa deformujú a veľké rozmery sa aj pohybujú vo vzduchu, vibrujú, ale aj tým, že sa dokážu spájať viaceré bubliny do klastrov, do skupiniek dvoch bublín, troch bublín a viacerých. Tri vrstvy bublinové sa spoja najviac, nikdy sa nespojí viac ako tri vrstvy. A keď sa spoja, tak je medzi nimi uhol 120 stupňov. Simulácia bublín, ktoré vidíme aj na animáciách, čo sme robili, boli prvý raz použitý tento model aj vo filme Shrek, ste mohli vidieť. Tie virtuálne bubliny, tie vydržia koľko chcete. Ani nemusia vôbec prasknúť podľa toho, jak si to naprogramujete, lebo celé to ovláda vlastne programátor alebo animátor.
môžete vidieť, sú vlastne 3D skenery, ktoré sme vyvíjali na, vlastne na Matfize. Tento je vytvorený pre potreby priemyslu. V podstate není taký zapúzdrený, ešte stále sa vlastne testuje. Tieto naše skenery, čo tu máte možnosť vidieť, vždy používajú v podstate nejaké dve oči. Namiesto jedného oka je digitálny projektor, namiesto druhého oka je kamera. Na zosnímanie toho 3D modelu nám bude stačiť nejakých 10 snímkov, z ktorých pomocou výpočtov dostaneme 3D model pneumatiky. Teraz vlastne potrebujeme tie zariadenia nakalibrovať. Tú scénu odfotí kamera, ona nájde tie jednotlivé vnútorné rohy a následne projektor začne proces kalibrácie, kde vysiela jednotlivé štruktúrované vzory, koduje sa tým priestor. Teraz sa dá v detaile vidieť, že ako to vlastne dopadlo. Najjednoduchší spôsob, ako vysvetliť fungovanie tohto typu 3D skenera, je niečo ako rezanie rovinami. Laser nám vytvorí jeden z profilov, ktoré keď vyskladáme, tak dostaneme celý 3D model. No teraz si môžeme pozrieť skenovací proces, vlastne teraz ho zahájim a vidíme jednotlivé tie obrazce, niektoré sú na to, aby sa zistilo, ktoré objekty sú v tieni a teraz vidíme postupne, ako sa reže vlastne ten priestor rôznymi vzormi a postupne sa zhusťuje až po jemné čiary. Objekt je následne zrekonštruovaný, teraz sa vlastne počíta a ukladá sa dáta na výstup. Čo ale je dôležité, že ten 3D model je veľmi detailný a veľmi presný a je hustý. Takže tento prototyp sme vyvinuli špeciálne na skenovanie ľudských tvári. Funguje plne automaticky a pomocou rozpoznávania tvári alebo detekcie tvári sa začne proces skenovania. Môžeme napríklad oskenovať zvukára. Tu máme možnosť sledovať zobrazenie naskenovaného 3D modelu. V podstate sa jedná o pohľadovo závislé stereo zobrazenie. Teda je to klasická 3D televízia s 3D okuliármi, ale zároveň je pohyb hlavy sledovaný dvoma senzormi hore. Tým teda dávame do jedného priestoru zároveň ten virtuálny a ten skutočný obsah, čo môže byť užitočné v mnoho ďalších aplikáciách ako navigácia alebo iné nejaké multimediálne aplikácie v mobilných telefónoch alebo podobne. Pokúsime sa oskenovať celú sochu prípadne s nejakými ľuďmi. Tú vec uprostredná. Do budúcna sa ešte posnažíme urobiť vlastne stroj, ktorý bude skenovať objekty zo všetkých strán a taktiež sa budeme snažiť vytvoriť skener, ktorý oskenuje objekt oveľa rýchlejšie, takže budeme schopní skenovať aj pohyblivé objekty. No, v budúcnosti budeme možno schopní oskenovať aj väčšie budovy, ako napríklad hrad, ale tam by sme potrebovali rádovo o dosť silnejší skener, nakoľko ten objekt je oveľa väčší. The year 2000, the distant future, the year 2000, the distant future, the distant future. It is the distant future, the year 2000. We are robots. The world is quite different ever since the robotic uprising of the late 90s. There is no more unhappiness. Affirmative. We no longer say yes, instead we say affirmative. Yes, affirmative. Unless we know the other robot really well. There is no more unethical treatment of the elephants. Well, there's no more elephants, so... But still, it's good. There's only one kind of dance, the robot. Oh, and the robo. Oh, and the robo. Two kinds of dances. But there are no more humans. Finally, robotic beings rule the world. The humans are dead. The humans are dead. We
used poisonous gases, and we poisoned their asses. The humans are dead. The humans are dead. The humans are dead. They look like they're dead. It had to be done. I'll just confirm that they're dead. So that we could have fun. Affirmative. I poked one. It was dead.